Tak čo, je to bublina, nie je to bublina? A byty takých a podobných panelákov v Bratislave narastli za posledné 3 roky o 40%. Tu sa stáva. No, napriek tomu, že tie ceny nehnuteľnosti rastli celkom rýchlo v poslednej dobe, tak rastli aj priemerné mzdy na Slovensku. Od poslednej finančnej krízy narastli mzdy o 40%, čiže v pomere tým mzdám určite nie sme v cenách nehnuteľnosti ešte na nejakom extréme a je možné, že teda ceny nehnuteľnosti budú aj naďalej rásť. Dôležité je, čo robia centrálne banky, či naďalej pokračujú vo svojej manipulácii nízkymi úrokmi, či naďalej zavádzajú tých spotrebiteľov a domácnosti tým, že teda navždy budú nízke úroky. Hypotéky na Slovensku sú už extrémne lacné, keď sa pozrieme na nové hypotéky, tak tie sa dávajú už za 1,6%. A pritom tá spotrebiteľská inflácia, čiže rast cien v ekonomike, je už niekde na 1,8% medziročne. To znamená, že ľudia si berú hypotéky takmer zadarmo. A ono to funguje na tých ľuďoch. Keď sa pozrieme na úvery domácnostiam, tak vidíme, že na Slovensku tie úvery narastli od poslednej krízy na trojnásobok. Ale je treba povedať zase na druhej strane, že z relatívne nízkej úrovne. Chuck Prince, šéf Citigroup, kedysi povedal, že pokým hrá muzika, musíte tancovať. O rok a pol neskôr na to jeho banka skolabovala. Takže priatelia, muzika hrá a ešte ďalej bude hrať, ako hovorili predstavitelia Európskej centrálnej banky. Čiže musíme ďalej tancovať, ale odporúčal by som, aby sme nespustili pohľad z voľných stoličiek. V tomto prípade tými voľnými stoličkami sú úrokové sadzby. Ak sa chcete dozvedieť viac o tom, že či máme na Slovensku drahé alebo lacné nehnuteľnosti, tak sa pozrite na môj newsletter Zlé peniaze, dobrý život. A po prípade, keď ho chcete odoberať, nechajte tam aj svoju mailovú adresu.